Slováci majú tendenciu sa podceňovať. Naša sebahodnota býva niekedy nízka a preto sa nevieme predať. Ľudová múdrosť však hovorí, že človek má toľko peňazí, nakoľko si cení sám seba. V dnešnej relácii si povieme, ako sa dá nazerať na hodnotu človeka v práci, biznise aj v živote a zvýšiť si ju. Vítajte v relácii Peniaze. Čo odporúčajú odborníci pri rokovaní o vyššom plate? Určite by som to podložil konkrétnymi úspechmi, konkrétnymi číslami, výkonom, prípadne to, že mi za posledné obdobie pribudla nejaká pracovná agenda. Zaujímalo nás, ako by mali podnikatelia pracovať s cenami. Nedávam zľavy bez rozmyslu. Dávam zľavy s nejakým konkrétnym cieľom. Čo si na ľuďoch najviac váži divadelníčka Darina Abrahámová? Keď nie sú ignorantskí, keď nie sú povýšeneckí, keď veria v silu vzdelania, v silu poctivej práce. No a v závere relácie máme pre vás vianočné prekvapenie. Väčšine ľudí pri slove hodnota zrejme napadnú ako prvé peniaze. V zamestnaní ide samozrejme o ich mzdu. Pozreli sme sa, ako a kedy sa odporúča požiadať si v zamestnaní o zvýšenie platu. Väčšina firiem v súčasnosti nemá nastavené automatické zvyšovanie platov, aj keď je to v tejto dobe veľmi horúca téma. Väčšinou ide zamestnanec za zamestnávateľom s touto otázkou, nie naopak. Samozrejme, niektoré firmy majú nastavené automatické zvýšenie platov. Obvykle bývajú tie veľké v spoločnosti, ktoré majú vlastne automatické zvýšenie platov zakotvené vo svojich kolektívnych zmluvách. Kedy je správny čas vypýtať si vyšší plat? Určite je to pri pravidelných výročných hodnotiacich pohovoroch o hodnom výkonnosti zamestnanca, ale tu upozorňujem na to, že zamestnanec musí byť pripravený, ak chce takúto otázku položiť o hodnom zvyšovania platu. Musí to mať podložené nejakými konkrétnymi číslami, výsledkami, prípadne nejakými úspechmi. Pri tom už rozhovore by som nechal hovoriť o mojom pracovnom výkone môjho zamestnávateľa. Spýtal by som sa na feedback a pokiaľ by bol pozitívny, tak na konci toho rozhovoru by mohla padnúť tá otázka ohľadom zvyšovania mzdy. Naopak zlý čas môže byť práve vtedy, keď firma prepúšťa, prípadne je to v období, kedy je v skúšovnej dobe a zvyčajne táto otázka nepadá skôr ako do roka od štartu zamestnanca u zamestnávateľa. Určite je dobré byť vecnými v týchto momentoch, keď požadujeme zvýšenie mzdy, takú istú seba dôveru mať. Hej, že nebáť sa si to vypýtať. Určite by som nešla tým spôsobom, že nejakým spôsobom ako zatlačiť na toho zamestnávateľa, alebo nechcem použiť slovo vydierať s tým, že povieme tomu zamestnávateľovi, že keď nám nedá zvýšenie platu, tak odídeme. Toto není z dlhodobého hľadiska veľmi dobré riešenie. To nabúra určitú dôveru, ktorú ten daný nadriadený môže mať v tom zamestnancovi. Čiže nedoporučujeme takýto postup. Aké argumenty na zvýšenie platu je dobré použiť? Subjektívnym argumentom by som sa pravdu povedať zvyhol, nakoľko to môže aj subjektívne posudzovať druhá strana, a takže nejaký argument robím viac ako ostatný, tu to neobstojí. Ale určite by som to podložil konkrétnymi úspechmi, konkrétnymi číslami, výkonom, prípadne to, že mi za posledné obdobie pribudla nejaká pracovná agenda. Objektívny dôvod môže byť ešte aj porovnanie vlastne toho platu toho daného zamestnanca s trhom. Teraz je možnosť to porovnať, existujú rôzne internetové stránky, ktoré umožňujú vlastne porovnať si plat. Objektívny dôvod je aj inflácia, určite. Len to na to nemôžeme, len na tú infláciu vlastne tú našu žiadosť nejakým spôsobom založiť. Interim manažér je vysokocenený expert, ktorého si prenajímajú firmy na časovo obmedzené obdobie, aby im pomohol v náročných situáciách. Odborník na headhunting nám o prínose tejto pozície povie viac. Firmy môžu byť v rôznych fázach vývoja. Niekedy ide obchod veľmi dobre, aj celý chod firmy, ale niekedy sú tam výkyvy a práve na túto dobu je výborné si najať interim manažera. Interim management nie je vhodný pre každú firmu, alebo respektíve je vhodný pre každú firmu, ale nie v každej fáze. Tá fáza by mala nastať, keď je buď veľmi rýchly rozvoj firmy alebo rýchly úpadok firmy, keď spoločnosť potrebuje transformovať alebo robiť novú inováciu, implementovať nový veľký software, skratka niečo kľúčové, čo tú firmu zasiahne. Taktiež, keď v spoločnosti vypadnú ľudia na kľúčových pozíciách, to znamená ochorejú, dajú výpoveď alebo nastane nejaká neobvyklá situácia. Služba interim managementu pôvodne už má dlhší vývoj, vznikla v Anglicku, respektíve v Holandsku, kde do pôvodne štátnych firiem začali volať ľudí zo súkromného sektora, pretože videli, že
tie spoločnosti dokážu viesť tak, aby boli profitujúce. Typický čas, povedzme, na zastúpenie niekoho, keď niekto ide na rodičovskú alebo náhleda výpoveď, alebo povedzme, sú tam nejaké rodinné veci, ochory a tak ďalej. To znamená, niekto veľmi súrne potrebuje, povedzme, dočasne pokryť pozíciu finančného riaditeľa, tak tu je doba prenajmu okolo 3 až 5 mesiacov. Ak sa rozprávame o krízovom manažmente alebo transformácii alebo zmeny nejaké dôležité veci vo firme, tam sa rozprávame, že 9 až 12 mesiacov. Napríklad ten klient si prenajímal odborníka na 4 hodiny mesačne, len kvôli tomu, že si potreboval porozprávať o dôležitých veciach vo firme. Čo sa týka ceny, cena bežne sa dá vypočítať tak, že keď tam máte na pozícii človeka na trvalý pracovný pomer zamestnanca, tak interim manažer väčšinou stojí okolo dvojnásobok práve tejto celkových nákladov na toho zamestnanca. Mnoho ľudí nie je zamestnaných, ale má svoj vlastný biznis. Uspieť na trhu však môže byť v dravom konkurenčnom prostredí veľmi náročné. S odborníkom Petrom Krišťákom zo spoločnosti Voxwise sa porozprávame, ako v biznise pracovať s cenami. Vítajte v štúdiu. Zdravím vás. Ako uspieť v tom e-shopovom svete, tak aby sme naozaj zaujali a aby sme priniesli ten správny produkt na trh? Úplne najťažšie je práve získať si pozornosť. Čokoľvek robiť inak a nespoliehať sa na také tie tradičné formy reklamy, či už je to Google alebo televízne spoty, rádiové spoty, musím získať prvú masu zákazníkov a tá väčšinou presvedčí ďalšiu. A aby som to spravil, tak musím byť nevšedný, musím byť iný ako ostatní. Ako to je potom s nastavovaním tých cien, keď už som sa rozhodol, aký e-shop si chcem otvoriť, že teda mohol by aj zaujať? Prirodzené pravidlo je, že všetci noví to majú ťažšie, lebo sú nepoznaní. Takže až na úplné extrémy, príklady, kedy trebárs prichádzam s úplnou revolučnou novinkou, ktorá nemá obdobu, tak sa snažím byť skôr lacnejší, aby nebola cena ten problém v tých prvých obchodoch. Radšej teda cenou príliš neprovokovať, možno sa dohodnúť na nejakej špeciálnej zľave, získať si prvých zákazníkov, urobiť všetko preto, aby boli spokojní a túto spokojnosť dať vedieť svetu. Hovoríte, že možno radšej ísť opatrnejšie na ten trh s tou cenou, avšak na druhej strane sa veľakrát stáva tým e-shopom, že potom si už práve že nevedia tú cenu navýšiť. Je vhodné to urobiť tak, že to vyhlásite ako dočasnú kampaň. Treba z prvých 100 zákazníkov, alebo treba z prvé 3 mesiace, alebo proste nejaká dočasná perióda. Výhoda toho je, že nastavíte aj očakávania pre ostatných zákazníkov, komunikujete tým kvalitu, alebo štandardnú kvalitu aspoň, a zároveň nevyrušíte veľmi konkurentov, ktorí už sú zavedení, lebo tí by mohli svoje štandardné ceny znížiť a tým vám všetkým ostane ešte menšia marža na spoločné podnikanie a úspešné reinvestovanie. Existujú takéto pravidlá aj pri potom neskoršom dávaní zľav? Zľavy sa vždy dávajú s nejakým konkrétnym cieľom. A ideálne tiež aj výpočtom. Znamená, nedávam zľavy bez rozmyslu. Napríklad potrebujem, aby ľudia vyskúšali túto novinku. Potrebujem, aby mi dali referenciu. Potrebujem, aby zaplatili vopred. Je nejaký rozdiel v cenotvorbe v kamennom obchode a na online? Asi najdôležitejšie v tom, že na tom online to zvádza, prirodzene umožňuje meniť ceny veľmi často. Nie vždy to odporúčame. E-shop má jednu nevýhodu, že jeho aktuálnu cenu vidí veľmi široké publikum, keď chce. Hej. Máme tu cenové porovnávače a tak ďalej. Minimálne raz denne väčšinou nejaký automat príde na moju stránku a stiahne tú cenu. Kdežto kamenný obchod nemá takú verejnú prezentáciu. Tam to vidia len tí ľudia, ktorí idú okolo tej cenovky a zasústredia sa na ňu. To znamená, že kamenný obchod dnes má trošku väčšiu slobodu, by sa dalo povedať, k tomu, ako veľkú chybu môže spraviť, alebo ako veľmi testovať môže cenovú citlivosť. Ďakujem veľmi pekne za informácie. A ja ďakujem veľmi pekne. Veľa ľudí má dnes pocit, že nie sú dosť dobrí ako v pracovnom, tak v súkromnom živote. Zaujímalo nás, ako zdravé sebavedomie a sebahodnotu docieliť. V dnešnej dobe to, že sa necítime dosť dobrý, môže byť častokrát spôsobené prílišným sebahodnotením a porovnávaním sa, k čomu v negatívnej forme prispievajú aj sociálne siete. Máme tendenciu vidieť na sebe skôr svoje nedostatky a nie silné stránky alebo pozitíva. Dnes je to častokrát o tom, že napríklad materiálny úspech je synonymom sebahodnoty, alebo sú to rôzne ďalšie všeobecné kritériá, podľa ktorých vieme dostať uznanie od okolia, napríklad od ľudí, na ktorých nám záleží, autorít alebo blízky.
blízkych a tiež aj vo forme napríklad komentov alebo lajkov na už spomínaných sociálnych sieťach. My sami si potom dáme hodnotu až na základe niečoho takéhoto externého, až po potvrdení zvonka. Ale ideálne by to malo byť o tom, že my sami pre seba by sme mali mať hodnotu len tak, alebo prípadne na základe našich vlastných kritérií alebo vnútorného pocitu, mali by sme si stanovať naše vlastné ciele, ktoré nás tešia a naplňajú. Čo by som doporučovala je, aby si ľudia začali veriť. Keď sa pýtam, z čoho majú strach, tak na mojich anketách vždy vychádza strach z toho, že nebudem dosť dobrá. Ako príklad by som rada uviedla jednu moju klientku, ktorá dostala české ocenenie najlepšie nechtarky, pokračovala ďalej a dostala ocenenie z anglická najlepšie nechtarky, mala veľmi veľa trofejí doma, a CDčko, čo mala v hlave, bolo nie som dosť dobrá. Je dôležité si povedať, ak robíte niečo s vášňou a ste v tom dobrí, tak sa nebať tej ceny. Veriť si, pretože ak si neveríte vy sami, ako vám môže veriť niekto druhý? Sebavedomie je častokrát spojené aj s tým, ako realisticky seba vidíme, lebo sa hovorí, že najúspešnejší sú tí ľudia, ktorí seba vidia čo najviac reálne. Mali by sme si vybrať taký konštruktívny a pragmatický prístup, že si vyberieme jednu, dve veci a na tých budeme najbližšiu dobu nejakým spôsobom pracovať, že by sme ten nedostatok mali vnímať ako príležitosť na zmenu a nejaký rozvoj a nie na tú sebakritiku. I hneď môžeme začať disciplínou, nejakým súcitným prístupom k sebe, dosahovaním cieľom, dokončovaním vecí. Toto sú veľmi dobré postupy, ktorým si môžeme posilniť sebahodnotu a sebavedomie. Mali by sme byť pripravení aj na alternatívu odmietnutia. Odmietnutie by sme mali brať ako prirodzenú súčasť života, nie ako niečo osobné, lebo mnohokrát je to o tom, že to, či nám dajú alebo vyhovejú našim požiadavkám, nesúvisí len od nás, ale aj od iných okolností na pracovnom trhu alebo vo firme. Ako by sme si mohli nastaviť našu cenu? Keď ma klientky kontaktujú a povedia mi, pani Škrková, čo mám robiť? Mám teraz túto konkurenciu otvorenú a musím ísť s cenami dole. Moja odpoveď na to je, nechoďte s cenami dole, ale zvyšte. Doporučím im, choďte navštíviť konkurenciu. Ako náhle ľudia navštívia konkurenciu, vtedy si to uvedomia. Práve táto konkrétna pani mi zavolala a povedala, pred 3 mesiacmi som nechápala, myslela som, že si sa zbláznila, ale teraz tomu chápem, pretože to, čo ja robím, by malo mať dvojnásobnú cenu a viac menej tu v okolí nemám konkurenciu. Verte si v tie služby, robte ich ako profesionál a keď chcete znižovať, tak opakujem, skúste radšej zvýšiť, pretože tá kvalita, ak to robíte srdcom a vášňou, za to určite stojí. Speváci majú poistený hlas, športovci zase nohy. A v prípade poistnej udalosti inkasujú milióny. Zisťovali sme, ako sú na tom Slováci a ktoré časti svojho tela si najviac cenia. Slovenský poistný trh nie je dostatočne veľký na to, aby dokázal pokryť takéto špecifické požiadavky a alternatívou môže byť životné poistenie s dojednaným úrazovým pripoistením. V tomto prípade sú v rámci hodnotenia trvalých následkov úrazu zohľadňované aj poškodenia práve jednotlivých častí tela. Pri takýchto poistných plneniach však existujú poistné limity, koľko za dané poškodenie konkrétnej časti tela je možné zo strany poisťovne vyplatiť a preto sa nestretávame s extrémne vysokými sumami za takéto poškodenie. Ktoré profesie najviac využívajú takéto životné poistenie? Ide o širokú škálu rôznych profesií, od manuálne pracujúcich ľudí cez rôznych projektantov, dizajnerov, grafikov či IT špecialistov až po rôzne umelecké profesie a športovcov. Poistné sumy v rámci jednotlivých poistení sa líšia. Napríklad v prípade poistenia trvalého poškodenia končatín a zmyslov je poistná suma až do výšky 50 000 eur. K tomuto poisteniu odporúčame poisťovať aj poistenie trvalých následkov úrazu a toto poistenie si je možné uzatvoriť až do výšky 100 000 eur, pričom si je možné uplatniť tzv. Progresiu, to znamená navýšiť poistné plnenie až do 10-násobku. Divák z Lučenca sa pýta, čo všetko si môžem dať do výdavkov pri prenajme nehnuteľnosti, ak ju chcem po 5 rokoch predať s oslobodením od dane. Fyzická osoba, pokiaľ chce toto urobiť, že chce predať nehnuteľnosť po 5 rokoch s oslobodením od dane, ju nemôže mať zaradenú v obchodnom majetku. Bohužiaľ, v takomto prípade nemôže daňovník, alebo teda fyzická osoba, do daňových výdavkov dávať odpisy tejto nehnuteľnosti, jej technické zhodnotenie ani opravy a údržbu tejto nehnuteľnosti. Určité prevádzkové výdavky, ako napríklad výdavky na energie, výdavky na vodné a stočné, výdavky na internet a výdavky na obstranie nejakého hnutelného majetku, či už drobného alebo väčšieho, ktorý sa bude nachádzať tej nehnuteľnosti, môže do týchto daňových výdavkov uplatňovať.
Nie len o peniazoch sme sa porozprávali s činorodou divadelničkou Darinou Abrahámovou, ktorá spolupracuje so Slovenským národným divadlom, s Radošinským naivným divadlom aj s obľúbeným divadlom Gunagu. Ja vo všeobecnosti nerada zarábam, nerada míňam. Ja by som bola radšej, keby sme žili v takom tom spoločenstve, kedy vlastne ani peniaze neexistujú, ale rešpektujem to, že sú. Kedy a kde ste zarobili prvú výplatu? Ja myslím, že som ťažko fyzicky pracovala ako brigadnička od 12 a 100% od 14 rokov. To znamená, ja som krompáčom robila na železnici, robila som nočné v pekárni, potom v tlačiarni a potom už to bolo lepšie, keď som si začala zarábať svojim herectvom v dabingu a tak ďalej. Čo má pre vás najväčšiu hodnotu? Určite má pre mňa najväčšiu hodnotu láska a to, že človek k nej speje alebo sa snaží byť lepší. Moja stará mama a starý otec prišli z Maďarska ako repatrianti a tie peniaze, ktoré tam šetrili celé roky, im prepadli a my sme sa ako deti hrávali s tými peniazmi. Čapek píše, že keď príde k niečomu zlému, tak peniaze sú jenom šuchotavé listy pro veverky. Úctu mám k ľuďom, ktorí vedia narábať s peniazmi a poznajú aj ich hodnotu, lebo to bolo aj za prvej republiky. Hodnota peniazy je zlato, alebo hodnota peniazy je ľudská práca. To je ako taká filozofická dilema. Ja si ctím ľudí, ktorí sú profesionálni odborníci a aj ja, keď som nútená robiť nejaké finančné transakcie, aj keď v malom, ja sa spoláhnem na odborníkov. Ja si nechám poradiť a mám jednu dámu, ktorá je v tomto aniel môjho finančného poriadku. Spolupracujete s mnohými divadlami. Prečo máte rada Radošincov? Pri Radošincoch som zažila niečo také cez Stankov vzťah k dedine, k humoru, k poetike, k láskavosti, k TZV, obyčajným ľuďom, že pre mňa sa mentálne tá Radošina stala ako keby mojim rodiskom divadelným a to už keď ste v rodine, tak z nej len tak neodchádzate. Na ľuďoch si viete, čo najviac vážim, keď nie sú ignorantskí, keď nie sú povýšeneckí, keď veria v silu vzdelania, v silu poctivej práce, kedy sú láskaví nielen k svojim blízkym, ale snažia sa byť slušným aj k ostatným. Svoje sebavedomie staviam na sebe. Ja sa poznám. Ja viem, kde sú moje stropy. Niekedy niekto ma posunie a dokáže, že som si ich dala nízko. Nie som súťaživý ani ambiciózny typ, ale ja si samu seba naozaj vážim a myslím si, že by som so sebou aj vedela žiť, či by som bola muž alebo žena. Ja by som takú osobu pri sebe chcela mať. Slováci, ktorí nakupujú na internete, plánujú minúť na vianočné darčeky tento rok v priemere 280 eur. Ide o nárast približne o 25% doproti minulému roku. Vyplýva to z prieskumu nákupného poradcu Heuréka. Parlament schválil novelu zákona o starobnom dôchodkovom sporení. Druhý pilier prejde zásadnými zmenami. Ak majetok sporiteľa pred odchodom do dôchodku nebude vyšší ako jeho príspevky, dôchodková správcovská spoločnosť mu rozdiel doplatí zo svojho majetku. V roku 2023 a 2024 bude výška príspevku do druhého piliera 5,5% hrubej mzdy. Od januára budúceho roku sa zvýšia viaceré dávky pre rodičov. Jednorazový príspevok na prvé až tretie narodené dieťa bude ponovom takmer 830 eur. V prípade štvrtého a ďalšieho pôjde o sumu vyše 151 eur. Mesačný príspevok pre rodiča na materskej poprvýkrát prekročí hranicu 400 eur, keď od budúceho roka dosiahne 412 eur a 60 centov. Na našich sociálnych sieťach sme pre vás pripravili prekvapenie v podobe vianočnej výhry. Ako získať zlatú tehličku sa dozviete práve tam. Dnešnú tému sme vyčerpali. Na budúce sa zameriame na mladých. Zisťovali sme, do čoho by mali investovať svoj čas a peniaze. Prinesieme aj inšpiratívny príbeh dvojice mladých Slovákov, ktorí svojim biznisom prerazili vo svete. O týždeň dovidenia.